o doprave na Slovensku krížom krážom s Jožom Rážom. Každý štvrtok na Facebooku a YouTube Ministerstva dopravy. Dobrý deň, vítajte pri sledovaní ďalšej časti relácie Krížom krážom s ministrom dopravy Jozefom Rážom už v tradičnej zostave. Pán minister, chýbala som ti? Áno, Nie. veľmi. Áno? Veľmi. Som rada, lebo som sa bála kvôli tým mojim otázkam. A dnes budeme pokračovať opäť v tých témach, ktoré zaujímajú aj vás. Pán minister, zabudla som ťa vyzvať, aby si sa pozdravil. Áno. Áno, dobrý deň, ahoj. Dobrý deň, ahoj. Tak, poďme teda na tú tému, ktorú chceme dnes rozobrať, a to je Via Carpatia. Čo tam máme nové? No, aby sme ozrejmili asi našim divákom, že teda Via Carpatia jedná sa o rýchlostnú cestu, teda R4 najmä a samozrejme obchvat Košíc a podobne. Keby sme to mali zobrať teda celú túto Via Carpatiu, tak ten najnovší úsek, ktorý máme a ktorý sme otvorili pred niekoľkými mesiacmi, to je práve ten obchvat Košíc, druhá etapa. Myslím, že veľmi úspešný projekt, veľmi pekná diaľnica. Táta hovorí, že prakticky od otvorenia tam jazdí denne viac ako 10 000 aut, čo máme informácie priamo od Košičanov. Doprava v meste sa výrazne zlepšila, to bolo jasné, tam to centrum bolo tak zahatané autami, že už to naozaj bolo potrebné. Takže myslím si, že veľa ľudí sa z toho teší. Via Carpatia je vnímaná najmä ako ten úsek medzi Prešovom až po hranice s Poľskom. Tam napredujeme nejako? Ak áno, ako? Presne tak, napredujeme. Minule sme to nedávno oznamovali. Všetci dobre viete, že máme aktuálne rozostávaný teda ten jeden úsek a to je tá druhá etapa severného obchvatu Prešova. A zachytil som teda, sme museli vyvracať nejaké hoaxy, že tam výstavba zastala a že sa tam nerobí, ale však to vieme, že teda pravda nie je, naopak napredujeme, blíži sa nám termín, kedy prerazíme tunel Okruhliak, určite sa tam spolu potom vyberieme, uvidíme sa tam. A ak sa nič hrozné nestane, malo by to teda tento termín prerazenia Okruhliaka byť ešte pred letom a potom sa tomu budeme obširnejšie venovať, až sa teda preraziť podarí. Držíme si palce, Anna, aby sa to podarilo podľa plánu. Palce. Teraz sa poďme venovať ale tým ďalším úsekom, až teda po hranicu. Pred pár dňami tam bol protest. Pán minister, povedz nám, že ty ako vnímaš takéto aktivity? No však samozrejme, že protest má každý právo protestovať. Ten tlak, ktorý bol v minulosti vyvinutý na D3, je určite tiež pomohol. A chápem, že čakanie na diaľnicu, ktorá sa nás bezprostredne týka, môže byť ako frustrujúce pre všetkých. My sme si dali pri nástupe do vlády a v podstate do programového vyhlásenia vlády 3 priority. Jedna bola D3, ktorú sa nám úspešne podarilo rozostávať, druhá bola D1 a tam bojujeme momentálne s tendrovaním a tretia bola práve tá R4. Čiže určite sa nedá hovoriť, že by sme na túto časť Slovenska zanevreli. Je to práve naopak, tá príprava proste trvá. To, čo sa podarilo a o čom asi treba hovoriť určite je zákon o strategických investíciách, ktorý práve aj tejto R4 pomohol, priamo z toho benefitovala počas verejných obstarávaní teraz na projektové dokumentácie. A tu sa chcem pristaviť, lebo ma veľmi zaujíma, že ako teda zákon pomohol, ako sme sa posunuli. No, posunuli sme sa tak. Minulý týždeň sme to oznámili. Národná diaľničná spoločnosť podpísala v podstate zmluvy na všetky dokumentácie pre stavebné povolenie, alebo teda na konanie o stavebnom zámere, čo je mimoriadne zásadný krok, bez ktorého sa pokračovať ďalej nedá. Znamená to, že tá príprava je vo veľmi pokročilej fáze. Taktiež treba možno spomenúť, že už prebiehajú práce geodetov na odčlenení pozemkov, na vykupovanie, v podstate má majetkoprávne vysporiadanie pod touto cestou. Máme tu dohromady celkom až po hranicu 60 kilometrov, veľmi potrebných 60 kilometrov a dnešná cesta, aj vzhľadom na to, že Poliaci z druhej strany už doťahujú svoju rýchlostnú cestu k hraniciam, tak sa nám stáva absolútne nevyhnutnou. No a už je rozhodnuté o tom, ako budeme túto cestu stavať, že či to bude po častiach, alebo to bude celok ako PPP projekt? No, takto. Najprv asi odpoviem na to, že tie úseky sú rozdelené tak, ako sú stavebné, ale my samozrejme máme ambíciu túto cestu financovať pomocou PPP projektu. Končí nám práve verejné obstarávanie na poradcu, ktorý by mal spočítať tento PPP projekt. Verím tomu, že to čoskoro bude a môže začať s tými podkladmi, ktoré máme k dispozícii, už počítať feasibilitu alebo teda udržateľnosť a realizovateľnosť PPP projektu. Ďakujem ti, pán minister, za ďalšie dobré správy, lebo veď sú to dobré správy. A teším sa na budúce.
No, tak držme palce, aby dokumentáciu odovzdali v čo najkratšom čase, aby začali stavebné konania a pomedzi to budeme pracovať na tom, aby sme dotiahli R4 ako celok do PPP projektu a tým pádom ju čím skôr mali hotovú. Ja držím, aj vy držte a my sa môžeme rozlúčiť. Áno, robíme to pre vás. Dovidenia.